What's up boys and a dneska je tu toho strašne veľa a cez čo musíme ísť a čo spolu musíme prebrať. Je tu návrat Trevisa do item shopu, máme tu Season 7 leaky a všetky novinky, ktoré sa stali v update. Viem, že tietoho toho neskutočne veľa a nechcem, aby toto intro bolo dlhšie, než potrebujeme, preto bez väčšieho zdržovania poďme sa rovno vrhnúť na to. Čiže prvá a tá najdôležitejšia vec, toto je issue z Six Cower, čož bude teda šiestý komiks Batmana, bude teda vyzerať takto. Je veľa vecí, ktoré sa ešte liknú ohľadom komiksu a už sú liknuté, ale neviem, či vám ich chcem uh, ukázať, pretože veľa z vás tie komiksy zbiera a chce si to prečítať. Čítať, preto tieto líky preskočíme. Poďme na ďalší. Ďalšia vec, Epic Disable, alebo respektíve vypol neskutočne veľa vecí v kreatíve. Power Selly, blast powdery, duct Tapy, kouly a strašne veľa takých tých vecí, ktoré väčšinou asi nesúviseli s ničím a boli v kreatíve zbytočné. Čiže Epic teraz tvrdo pracuje na kreatíve. Zmenili ikonky, pridali tam termometry, čiže pre z vás, čo hráte kreatív a stavate mapy alebo podobne, toto je pre vás skvelá správa, pretože toho dosť pomenili. Poďme ďalej. Trevis Scott, čo sa týka toho, ako sa má vrátiť, tak hlavne veľký klobúk pre dole prešinu, pretože bez neho by sme toto nevedeli. Čo sa týka neskôršieho 2020, tak Travis Scott bol súdený e, spoločnosťou, ktorá tvrdila, že Travis Scott ukradol ich dizajn na Travis Scott Fortnite Concert Merch. No a až tento týždeň ten súd nejako dopadol. Čiže dôvod, prečo zatiaľ nevyšiel skin je preto, že Epic chcel tak nejak podľa, podľa teórie ostať mimo problémov. Pretože pokiaľ samozrejme je Travis súdený spoločnosťou za to, že ukradol bol nejaký dizajn, tak Epic s tým pravdepodobne nebude chcieť mať problémy. Aj to je dôvod, prečo Travis Scott doteraz ako jediný nevyšiel. Pomezi všetkých tých ikonik skinov. Už sme videli návrat všetkých okrem neho. Takže to je, to je, samozrejme jeden z možných dôvodov. No a pre tých z vás, čo čakáte na Travisa Scotta, až tento súd bude u konca, čo samozrejme už myslím, že skončil, tak by sme ho mohli čoskoro očakávať. Čiže pokiaľ sa má vrátiť, tak jedine teraz, pretože už konečne ten súd skončil. Poďme ďalej. Flamebows, alebo tzv. ohnivé luky, boli naplno vypnuté v anenách, čo je dobrá správa, pretože boli strašne opäť. Stačilo ti niekomu zapaliť box a prakticky horel aj okolo a tak. Oheň nie je teraz zrovna moc fixnutý vo Fortnite, čiže to je jeden z dôvodov, prečo ho vypli. Robí to strašne veľké problémy. <laughs> Nedivím sa, že ho vypli. Poďme ďalej. Čo sa týka liknutých skinov a podobne, máme momentálne 5 pack fileov, ako súbory vo Fortnite, ktoré ma zahrňajú skiny. Máme tam skin Madcap, Aurelia Gear Pack, čo by mal byť teda pickex, Crew Skin, čo by mal byť nejaký nový skin, o ktorom sa samozrejme zatiaľ ešte nevie. Máme tam Deathstroke, ktorý už samozrejme bol líknutý a posledný sa nevie. No a ako respektive už sa vie, čo to sú tie otázniky. 1015 by mal súvisieť s UFAMI a podobne, ale k tomu sa ešte dostaneme bližšie vo videjku. To znamená, že máme jeden až dva unknown skiny, čo nie je úplne pravda, pretože o jednom už sa vie, ale to v tej dobe nedával. Jeden zo skinov, ktorý sa volá Foreshadowing, by mal byť teda skin Vanda Vision, takže by mal vyzerať nejako takto. To je ponad celkom zaujímavý skin. Ja ho asi osobne používať nebudem. No a teraz konečne, čo sa týka tých Season 7 líkov a vecí, čo sa budú diať ohľadom Fortniteu. Pravdepodobne je veľká šanca, že Season 7 sa bude týkať UFA, pretože koniec mapy alebo respektíve veci, ktoré sa budú diať ohľadom teraz, naznačujú UFA. Vysvetlím. Teraz ku koncu sízny budú UFA unášať náhodne ľudí a vypľúvať ich náhodne na mape to je strašne zaujímavá vec. Možno si niektorí z vás pamätajú Season 3 v Chapter 1, kde sa meteorit približoval k mape, čo líkovalo teda Season 4 Event, že dopadne meteorit a počas toho dopadali malé kúsky meteoritu po mape. Čož samozrejme, čo robilo, bolo to, že to líkoval tzv. Event. No a samozrejme, tak nejak teraz budú maličké UFA unášať ľudí a budú ich samozrejme vraciať ďalej na mape. No ako by to malo fungovať následovne? Uniesie ťa UFO, vyplňuje ťa niekde na mape a dáte ti Čož... Ja som ešte zvedavý, ako to urobia. Bolo by to cool, kebyže bežíš do zóny a ono ťa to vyplňa rovno do zóny, ale uvidíme. Ako to ešte presne bude fungovať, sa nevie. Zatiaľ len vieme, že už máme nejakú ikonku, máme nejaké zvuky ohľadom toho a podobne, čiže som zvedavý, ako to pôjde ďalej. Mimochodom, Epic oznámil nový spôsob giftovania, tzv. Dynamic Bundle Gifting. To znamená, pokiaľ budeš chcieť niečo giftnúť svojmu kamarátovi a on už niečo z toho peku má, dajme tomu, že príde pek do Fortniteu. OK, pekov sme to videli neskutočne veľa. Dajme tomu, ako máš napríklad pek Strong Side Bundle. Keby mal čo dve skiny z toho, tak pre teba to bundle bude lacnejšie giftnúť. Neviem, či chápete princíp, aký vám to vysvetľujem. Predtým, keď niečo mal tvoj kamarát napríklad jednu vec z toho, celé band si mu giftnúť nemohol. Epic to trošku premakal a teraz pokiaľ jednu vec má, tebe sa odčíta cena, za ktorú mu ten gift kúpiš. Čo je super vec, takže Epic, dobre robíš s tými giftami. Takže malo by to vyzerať nejako takto, OK, keď budeš si niekomu niečo giftiť. Je to ako komplet premakaný systém, čiže OK, ceníme snahu. By the Encrypted Set, ktorý sa volá Cosmodrister, určite bude súvisieť s tými ufami, ktoré sú aj so zvukami a podobne, na čo sa všetci tešíme. Mimochodom, zároveň sa líkla aj Lokiho postava v novom loadingu, ktorý sme všetci dostávali. Pre tých z vás, čo máte The Crew, tak pravdepodobne vám už blikol nový loading screen. No a práve na tom loadingu si môže šimnúť, že tu vzadu, no ja ho asi prekývam svojou kamerou, ale proste tu je Loki. <lávodat> Takže Fortnite tak nejak týzuje, že Loki by sa mal pridať do Fortniteu. No na čo sa celkom tešíme, Loki je jedna z mojich obľúbených postav, čiže ja osobne budem rád, keď sa pridá. Poďme ďalej. Nový FNC skin. By the way, veľa z týchto líkov ešte je možné, že dostanú samostatné videjko, pretože sa o tom vie viac. Ale zatiaľ vám niečo poviem o FNC skine. Z krátkosti je dosť veľká šanca, že tento skin dostane svoje vlastné videjko. FNC skin bude nový skin, ktorý bude pridaný teraz ku koncu FNC Pridá sa raz a už sa nikdy nevráti. Je to na oslavu konca FNCS, takže už potom nikdy nebude. To už je by potvrdená informácia. Bude to fungovať podobne ako World Cup skin, ktorý bol v 2019. Možno si ho niektorí z vás pamätajú. Bol to limitovaný skin presne pre tú udalosť. No a veľa ľudí ho má a veľa nie. Čiže v prípade pre tých z vás, ktorí zbierate nejaké vzácne veci, tak pozor, podobne ako World Cup Warrior, ktorá už sa nikdy od Season 9 nepridala, ani tento FNCS skin už sa nikdy potom nepridá. A je to čisto len na FNCS. Čiže pokiaľ chceš niečo zácného, tento skin bude pre teba. Poďme ďalej. Všetky zvuky ohľadom unášania UFO a podobne sú tu. Čiže, vieš, také tie typické zvuky. By the way, UFO sa volá UFO Duck. Čiže nejaký nepríjemný, nepríjemný kačer. Také strašne zvláštne zvuky. To zaujímavé, nie? Toto to bude asi, keď budete letieť s ufo alebo podobne. To je foreshadowing questline, to už nesúvisí by the way s Takže celkom podľa nás zaujímavá vec. Poďme ďalej. Čo sa týka foreshadowing, to je tá baba, tak bude, budeš mať countdown, ako dlho máš čas, než budeš môcť samozrejme ten skin získať. Čo je celkom zaujímavá vec. Je tu vec ktoré, ohľadom tej foreshadowing a je to na niečo, čo sa bude zobrazovať na skrine. Je to veľká šanca, že toto bude ten ufon, ktorý vás bude unášať. <laughs> čiže je cool vec. Poďme ďalej. Toto je Drizzle Not Alone Sign, čiže zase niečo, niečo s mimozemšťanmi, niečo na tematiku. Pre z vás, kolegovia, ktorí tu máte ps a zbierate Celebration Packy, tak dostanete nový skin zadarmo, čo je Fixer, k nemu samozrejme bude aj Backblink. Backblink už je potvrdené, že bude PlayStation Celebration, o skine sa toho zase toľko nevie. Čiže tam budeme musieť dúfať, že to bude zadarmo. Ale pravdepodobne áno, pretože čo iné by s tým robili. Poďme ďalej. Bela Pouč, ako asi pravdepodobne, alebo Pouč, a ako asi väčšina z vás vie, tak bude mať svoj vlastný emot. Už toto tu bolo Bajdové natáčané v Epic Studio, takže to pravdepodobne bude vyzerať nejako takto. Vy hudbu, pretože by som dostal strike, ale teda chápeš, pôjde tam proste takto nejako to vyzerať, hej? Jemoc sa bude volať build up, čiže pre tých z vás, čo ešte nepočuli jej novú songu, tak samozrejme tam bude hrať táto songa v pozadí a do toho bude teda ísť tento tanec, čo je celkom cool. Som na to dosť vedavý. Ten song sa mi osobne páči a mať ho vo Fortnite mi nerobí problém. Čiže cool vec Fortnite. Tu sú samozrejme všetky tie zvuky toho ufa. Tu je Deathstrokeová katana. A čo sa týka Deathstroke skinu, mám práve dobrú správu. Už bol, by the way, dekrypnutý, takže celý skin už sa dá pozrieť. Čiže poďme sa na to pozrieť, ako celý skin vyzerá vo Fortnite. Takže skin vyzerá následovne. Hej, za mňa, za mňa, celkom cool. Tento skin, ako už si asi pravdepodobne videl moje minulé videjko, keď si nevidel moje minulé videjko, tak sa dá získať zadarmo, pokiaľ sa umiestníš na 4,5 tisícom mieste, čo je neskutočne veľa miest, na, na kape. Mimochodom, tento skin sa bude dať získať vo viacerých regiónoch, čiže môžeš sa snažiť umiestniť na NA, na EU a podobne, čiže šanca, že získaš tento skin je neskutočne veľká, pretože práve možnosť, ktorú sa dá získať a podobne, Fortnite jediné dobre. Čiže takto bude vyzerať ten nový Dead Stroke skin. Za mňa rozhodne cool. Ja osobne ho asi hrať nebudem. Nevyzerá nejak extra dobre. Ale do zbierky sa rozhodne hodí. Čiže aspoň dačo. No a to boli všetky líky a informácie, ktoré pre vás v dnešnom videjku mám. Chcel by som vám pripomenúť, že si pridám ľudí do friendlistu, ktorí majú kód Halien v šope. Čiže v prípade, že máš kód Halien, určite mi napíš svoj nick dole do komentárov, pretože si pridám ľudí do tej doby, než 1000 tisíc friendov. Čiže v prípade, že ma chceš mať pridaného, stačí si dať kód Halien do shopu a napísať mi dole svoj nickname. Ja si ťa milé rád pridám. Ďakujem každému, kto kód Halien v shope má, pretože mi to neskutočne pomáha. Teraz sa snažím vylepšiť štúdio a všetky peniaze z toho dám do toho. Čiže obrovské ti každému, kto ma takto podporuje. No a to by bolo pre dnešné videjko všetko. Všetky informácie, všetko, čo bolo v update, si dnes už počul. Takže dúfam, že sa ti to páčilo rovnako ako mne, keď som všetko vyhľadával a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!